Hello, hello, vítam vás pri ďalšom videjku. Tentokrát zase je to videjko od vás, poslané na replay. Ja som povedal, že budem si teda vyberať z toho, že čo uverejním, čo neuverejním, čo sa mi bude zdať ako dobrá hra alebo niečo na zverejnenie a podobne, či tam bol nejaký zaujímavý moment. Musím povedať, že napriek tomu, že to nie je fakt z klanu Black tentokrát, tak klan Fimra je taký, povedzme, berem to ako rodinný klan Fimru. A tí, ktorí vedia históriu tohto klanu, vedia, o čom hovorím, ja by som sa k tomu nerad vracal. Každopádne, Uja poznáte pod nikom Good, ktorý chodí na stream, jeho celý, samozrejme, kompletný celý full nick je X-Human Reaction X-Good a podobne, takže Inhuman X-Reaction. Zahral Z44, premiovečku, ktorá je v hre asi pár mesiacov, možno mesiac, mesiac a pol niečo. Je to v hre, je to dedečko na 9. tyre, má dlhočízne torpeda, chýba tomu hydro. To sme si ten, celý ten, taký ten, akože tú recenziu sme si robili, kto neviete, kúknite sa kľudne na moju recenziu na to. Každopádne, poslal mi replay pravidelne. Pravidelne mu hovorím, že niektoré tie hry sú síce pekne zahrané, ale nie je to vždy na uverejnenie, samozrejme. Lebo nie je každý výkon, ktorý sa možno vám zdá ako dobrý výkon, je reálny výkon, ako keby je výkon hodný, povedzme, uverejnenia, alebo respektíve, že nechcem zase mať úplne zahltený kanál YouTube-ovi akokoľvek hrou. Ja rád uverejním a nakomentujem tým svojim štýlom čokoľvek, čo mi pošlete, pokiaľ to je niečím zaujímavé. Fakt hovorím, pokiaľ máte akýkoľvek zaujímavú hru, ktorá bola, bude tam výborný damage. Výborný damage znamená fakt nad 250-300 tisíc, pokiaľ ide fakt o bitevku, nejakú desinovú loď a podobne, takže to nech to má nejaký zmysel. Pokiaľ kili, tak nech to je minimálne kraken, to je minimum. Nech to není akože 3-4 kg, nech tam je aspoň kraken a viac, keď to chcete uverejniť. A úplne ideálne, už som, ja vidím ľudí, ktorí na Facebook postujú proste veci, kde sa dáva 340, 350 a je tam 7-8 kg, tak samozrejme také videjka to úplne kľudne nakomentujem kedykoľvek. Pokiaľ to samozrejme nebola kempár na prvej triedy, kde sa veľmi nedá čo komentovať, keď niekto bude za ostrovom len sedieť a ľudia mu budú do toho loziť. Každopádne, toto bola hra od Guda, ktorý zobral Zetko. Ja som sa pozeral samozrejme aj na všeobecnú štatistiku, akým spôsobom s tým hrá, a hovorím si, do prdele však, ale to není úplne medlizať. A potom som si pozeral tento replay a hovorím, koko však, ale zahral dobre. Hovorím, dokonca zahral výtečne. Vy to uvidíte teraz, tuto bolo hneď, išiel dopredu. Dával samozrejme, toto boli torpedka na runa. Toto zoomovanie na kolečko, ešte si vysvetlíme, že zoomuje sa cez shift a nie cez kolečko. Ale však to sa človek vždy naučí postupne, keď máš viac a viac hier, tak samozrejme takéto veci si dáš, také tie grify do hry, ktoré potrebuješ, alebo ktoré ťa bavia. Runík mu z tých prvých torped kompletne ušiel, takže stalo sa. Stalo sa, ono to tak väčšinou býva, že tá loď, pokiaľ vychádza od nejakého ostrova a zrychluje, tak samozrejme vám tá výseč, kde tie torpeda pôjdu, vám ukazuje trošku inak. Zetko má obrovskú výhodu, táto 44 v tom, že keď to je postavená torpeda, tak má fakt slušný reload na tých torpedách a tým pádom doslova ste taký nemecký spammer torped. Je to niečo podobné ako devinový Benham americký, až na to, že toto Zetko má tie torpeda o ten nejaký ten kilometrik dva dlhšie ako Benham, ale je to na ten istý princíp a spôsob. Oproti normálnemu Zetku Z46 by som povedal, že táto 44 je v rámci možno gameplayu horšia, len z toho princípu, že fakt to hydro, ktoré tak veľmi zdobí nemecké dedečka, tu vážne chýba. Viem si ale predstaviť, že v prípade, že by toto hydro bolo byť len 5-kilometrové a už by tá loď bola hodne prebustená, už by to nebolo úplne ideálne, pretože dostať do lode, ktoré dokáže spamovať doslova, že torpeda na 12 kilákov a dokáže ich spamovať tak, že každú minútu má reload, to vidíte priamo, keď to prebíja, a do toho mu dať ešte hydro, aby sa ešte aj s normálnym smokom zasmokoval, do toho má tú nemeckú proste penetráciu, štvrtinu a ostatné veci, to už by bolo fakt akože moc. Takže Z44 tým pádom nemá ani hydro, nemá ani Ačka, aby to bolo nejako že vybalancované, povedzme. Takže má to také nejaké nedostatky. Každopádne treba samozrejme vždy si nájsť takú nejakú dobrú hru, kedy využijete práve to, že ste torpedo spamera a doslova tie ľudičky sa vám tam strašne radi proste ponúknú do tých torped a neboja sa ich pochytať, proste kompletne všetky na haška. Samozrejme takéto srandy s torpedami pravidelne absolvujem aj ja sám, takže bohužiaľ takto niekedy dopadne,
že aj keď nechceš, tak to tak proste akože je. Tuto došiel spotnúť Guda Fletcher. Fletcher ide na 4,5 kiláku, tam je ho vidno. Gudík, toto je Gudové reálne mierenie. Dáva tam mapečka, tam má prepnuté hneď zo štartu. Aktuálne, to tam bude teraz práve stáť, vidíš to, hej, že ako funguje ten princíp, že bohužiaľ ešte stále fungujeme cez to kolečko a treba dávať shift na ten zoomovanie. Je to také, že nie je veľmi príjemné a hlavne je to také v podstate veľmi neužitočné, pokiaľ človek takto zoomuje, pretože ty kým to kolečko proste doslova naroluješ na nepriateľskú loď, tak ten shift, keď použiješ ľavý shift na klávesnici, tak ti to tam dá automaticky, takže ono fakt je lepšie tým shiftom si to prepínať z plného oddelenia na plné priblíženie, ono je to 100-krát rýchlejšie. Samozrejme, tento začiatok, povedzme, že možno vyzerá, že nie je veľmi vydarený a možno si hovoríte, že ako, čo sa tu muselo udiať, že keď zatiaľ akože hrá týmto štýlom, ale ono presne dojdu tie srandy a tie veci, ktoré budú mať zmysel. Pozri sa teraz na ten Torpedo Beat, úplne na pohodičku, hej. Spomalil si, vytočil sa, bez paniky. Tam veľká radosť, proste Soyuz sa tam doslova, je to vidno na tej minimapy, ja mám ju zväčším. Ja schválne nechávam to mierenie, aké mal ten hráč. To znamená, ten Soyuz je tam bičnutý v tom ostrove a idú tam jedno Torpedo ešte z toho Yuguma, ktoré to bolo bičnuté. Medzi tým je tam Fletcher. Zatiaľ na tej témy je to také, že v podstate Gudík tu má 1-1 na DDčka mŕtve a bohužiaľ Gudov tým ešte aj bitevka dostala akože počuní. Teraz práve Georgia, CKVN, to je Leslník, to je tiež československý hráč, tak ten práve tam doklepol St. Louisa, takže už Gudov tým prehráva bohužiaľ o dve lode. Čož je vidno na skore. Toto je tretia loď, pretože Yugumo poslal torpéda, chytilo ich to Yugumo, ktoré tam bolo pôvodne bičnuté. Ten sa už vycúval z tých torpéd, to je vidno, že bohužiaľ tam ešte stále žije. Takže ono už sa začína doslova tá hra, ten tým rozpadáva. Teraz to bolo jedno torpédo asi do Sojuza, ale není to priamo vidno. Keďže Good má tento pohľad nastavený akože v podstate priamo. Tuto zasa tie torpédka proste na tú bitevku. Ideálne samozrejme pre dedečko je to isté, ako keď ste hečkový spamovací križník, je pre vás ideálnejšie zamerať bitevku, pretože bitevka je pomalšia, väčšia, ľahšie sa triafa, väčšina biteviek nemá hydro, to znamená, pokiaľ vážne ten hráč není tak šialený, že nepoužíva vigilance na torpeda, to znamená, to je, bože, jak to povie, bdelosť, je ten skill, ktorý sa volá, tak tým pádom ako fakt tie torpeda sa ľahšie trafajú do biteviek ako do čokoľvek iného. Zas na druhej strane bolo vidno Izumo, tam je nemácké, zabilo ďalšiu Gudovú loď, to už je proste 5 versus 1 na smrte, to už začína fakt veľmi škrípať. Trafené torpedo s Fladningom na Leslníkovi. Leslník tam dostal jedno torpedko na čumák. To bolo druhé torpedko s druhým Fladningom, dokonca s vyradeným niečím. Takže tam už to začína byť akože veľce šikovné a veľce pekné. Dokonca má double flooding, ktorá stále flooduje. Takže to bol hneď taký prvý, že ham. Takže máme tam hneď prvý kill. Ja musím povedať, že on začiatok možno nebol ideálny, ten začiatok. A že sú tam také tie grify, ktoré treba zmeniť. Ale toto je práve dôkaz toho, že pokiaľ si človek počká a fakt porozmýšľa popri tej hre, ja viem teda dneska musím to povedať, že dneska na streame hlavne so Zavom som veľmi nedodržiaval tieto veci, ktoré tu rozprávam, že tiež som to dneska zahral trošku jak taký 2,5 bunkový, ale povedzme, že sú fakt veci, keď človek si proste počká a porozmýšľa v tej hre a zistí, že čo je jeho priorita, čo chce urobiť a čo nechce urobiť, tak je to pre ne lepšie. Yugumo samozrejme prešpotilo, dobre robí, že nestrelá. Toto robí dobre, snaží sa práve skryť do toho smoku. Tam je to fajn, pretože s tým runom vzadu by proste to Yugumo neustrelal. Takže runa sa treba zbaviť ako prvého, keď to pôjde. A samozrejme, jak bol zasmokovaný, tak je to OK. Dodžol proste to Yugumo. Teraz dal speed boost, takže ešte pôjde rýchlejšie. Ja osobne by som tam možno nedržal to diela, ja osobne by som sa možno snažil
aktuálne už niekde ustreláva to gumo poza tú skalu, ale ono to za chvíľku pôjde. No vidíš to? Zas to kolečko. Ale dobre, kolečko síce je, ale mierime. Vidíš, to je... Jako... Treba tým shiftom, fakt tým shiftom to proste robí 100-krát väčšiu robotu. A hlavne pokiaľ je dedečko vyhulované, tak 100% hečka. Tam už hečka proste prepol, tam je to výborné. Hečka sú prepnuté do toho torpedka, poď sa ten run. Ham, Miki, ham, Miki, ham, Miki, ham. Tak, runík dostal rovno ničiváka. Takže Gudík má druhý kill. Takže úplná pohodička. Vidíš to, že on zabil medzi tým ešte Drakea. Vidíš, jak brutálne sa tu rozpadáva ten tým. To je... To sú veci, ako toto fakt zamrzí. Toto zamrzí. Lebo... Gud to zatiaľ... Keď si obmyslíme jeho mierenie, tak zatiaľ ten pohyb po tej mape, že spotil, doslova svietil nepriateľské lode ako dedečko, čož samozrejme každý, kto hrá bitevku, prípadne krížnik, chce, aby mu dedečko prípadne letadovalo, svietila nemákov, aby vedel, kde sú a aby mohol strieľať, takže spotoval nepriateľské lode, torpil to, nepúšťal sa do fajtov s dedečkami úplne nejakých extrémnych, takže tam zatiaľ hovorím, zatiaľ to, čo predvedol ten výkon je dobrý, fakt dobrý, to akože musím uznať, že dedečko by sa malo hrať v podstate s rozumom. To dedečko zahrané s rozumom vážne dokáže tú hru veľmi, veľmi ovplyvniť. A tam je bohužiaľ veľká akurát škoda a chyba toho, že good old team sú v počte 4 a tam ešte Georgia s Benhamom pušujú práve Friedricha s Izumom, je to vidno dole na tej minimape. Na to sa Leon snaží proste utiecť niekde do rohu mapy. Už tá Georgia, ktorá bola tam pušovala, tak tá už samozrejme dopušovala, tá už je kompletne vybavená. Tento zoom a toto kolečko je také akože trošku akože nechápem tomu, ale však ono stáva sa, možno čakal, kam pôjde táto Georgia, či otočí za kopeček alebo nie, vidí, že tá Georgia točí pomedzi práve tie dve skaly, takže tie torpeda ju tam proste netrafia. To si musíš počkať, až tá Georgia vidieť spoza tej skaly. Je tam práve Benham na dve bitevky. Za normálne okolnosti by ten Benham by ten akože mohol dotorpiť minimálne Izumo s Friedrichom. Friedrich síce má hydro, ale Benham má práve ten rýchly reload na torpeda, takže tam by to mohlo fakt fungovať. Bez nejakých väčších problémov. Tuto nám stále niekde utekol Fletcher. Ešte by tu mal byť dostal práve Georgia Seuss. Toto sa možno zdá ako povedzme enemácka presila nejaká veľká, ale enemáci majú práve 5 bitevek. Z toho je fakt jediný Friedrich, ktorý má hydro. Georgia je rýchla, alebo obidve tie Georgie sú rýchle, takže tie majú výhodu. Pokiaľ by sa tie dedečka práve Good s tým Benhamom držali trošku mimo, tak by mohli doslova vytropiť rad radom každého a mali by to úplne že na pohodu. A tým, že enemáci majú len jedného Fletchera, tak by to ako fakt mohlo fungovať. A doslova do písmena, ja to možno prezradzam to, čo sa asi udeje, ono sa práve udeje to, že práve Good to zoberie za ten dobrý koniec a práve on urobí to, čo by mal práve spraviť. Tam je to strašne super, že ešte tam má dokonca Leona do toho, ktorý si bohužiaľ strelá APčka, čože trošku akože také, že zrovna teraz nemusel, hej. Vidíš, že Gud to oddialuje, že nemá ten zoom proste doslova, že pod palcom. Hneď došlo, prvá bitevka rovno dostala torpido, vybavené. Tam to bolo aj sladningom rovno na akože hneď to bolo mŕtve. A máme tam 3 kg a 100 litrov damage, čo za normálne okolnosti je super. Fakt je to super. Teraz si Gud čaká, či tal odbude alebo nebude točiť, tam pustil jedný torped a pustil druhé torped a ja by som si osobne s tými jednými teda počkal vzhľadom na to, koľko HPček má práve ten, má práve tá Georgia a vidíš, koľko má aktuálne HPček, takže ja už v tejto chvíli už by som bol smoknutý a už dáva smoke, hej. No a zase ten zem na to kolečko, bože môj, dotrafím toho Guda. No, ale robí to, čo by robiť mal, to znamená spomaliť a samozrejme do smoku, keď má také HPčka, aké má, tak je to ideálne. Dokonca na túto vzdialenosť by som osobne teda podporúčal dávať rovno APčka a nie Hčka. Bolo by to akože lepšie, to zoomovanie cez kolečko je proste brutus. Akože aj vám to trhá oči, aj mne. Jako. To je, ty ako nemôžeš zoomovať kolečko, nie, shift, ľavý shift, ľavý shift, ľavý shift, to je proste. No, Izumo dostalo od Benhama, pretože keď sa pozriete, to je tam Fletcher. Fletcher bohužiaľ si došiel pre toho Benhama ho tam vyzabíjať, Izumo ani Friedrich medzi tým nechcili. Gudík zapal Georgiu, ktorá sa uhasila. Ešte má smog na 50 sekúnd, takže tam je to fajn. Ďakujem Bohu, že ten Leon svieti tú Georgiu. Takže je to OK. Benham teraz posmrtne vytorpil to Izumo. Čož je dobré pre Guda, pretože v tejto chvíli samozrejme
treba znižiť počet ľudí, ktorý má nepriateľ. Toto bohužiaľ, toto zoomovanie, vidíte sami, toto je reálny jeho pohľad, toto on videl, hej. On nevie, kam mu dopadávajú tie granáty, on toto pohľadu netuší. Takže to je práve, hovorím, to keď nezasmoukuješ sa a neotočíš práve to, teda respektíve nezazumuješ to správne a máš tento handicap, tak je to šialene zle, treba to fakt robiť inak. Máme tam štvrtý kill, dopalený, doslova dopalené, dopalená to Georgia. Toto bol nejaký asi náhodný výstrel. Ja osobne si myslím, že teraz v tejto chvíli Lyon, hečkový Lyon, pozor, to je hečkový Lyon. Britská bitevka má tie hečka fakt brutálne, ako v kombinácii, že máš hečkovú bitevku ešte živú, ktorá má fakt akože Lyon už má ten schopnejší heal. Aj napriek tomu, že ten Soyuz ťa povedzme prestrelí na tie APčka, že má to ráži, akože aby ti narobil bordel. Bohužiaľ neviem, prečo tento zrovna polský Lyon nestrelá zrovna hečka, ale dáva APčka. Je to také akože dosť divné, popravde. Ale tak je to polský Lyon, asi to je odpoveď na všetko. Zase vidíš, že tam letí APčková salva. Nerozumiem, prečo proste strelá APčka na čumák, ako tam je vidno, čo dostáva ten Seu, že dostáva 0,0 nič. Ešte tomu Lyon mu bol otočený doslova, poď sa kde skapal, otočený mu broadside-om. Jako ten Lyon, toto fakt bohužiaľ Good mal šialenú smolu na tento tým, toto bol úplne... A to, čo ja predvedol ten Lyon, to je proste úplne zlé. Keď máš poslednú loď, proste dedečko a prehrávate o loď, fakt je lepšie prepnúť hečka na tej lodi, pretože vám ide o to, keď chceš vyhrať, tak treba si pomôcť, to je tá kooperácia, to je to, prečo sa to hrá jeden tým proti druhému, a sú tam lode rôznych tried, to znamená dedečko, krížnik, bitevka, lietadlovka. Práve tam má fungovať tá kooperácia, to znamená, my to takisto, to ste to počuli u nás v tých replayoch, z tých našich hier, že keď je niekto zapálený, povieme si, horí, nehorí, dohorel, práve sa uhasil, tým pádom ty vieš, že keď máš takúto kombináciu, tak práve čakáš na to, aha, čavo sa uhasil, rozumieš, tým pádom, keby bol zapálený Seus práve od toho Lyona, tak mohol práve podostávať proste tými torpedami čistý flooding, ktorý by samozrejme nemal ako opraviť, ten flooding by proste automaticky trval dlhšie. Hej, to znamená, tam by to bolo úplne o niečom inom. Bohužiaľ, alebo chvala Bohu, Seus ten flooding aktuálne má, ale samozrejme, ako tam tie APčka, keby tam boli lietali práve tie hečka, tak jednak mohol mať väčší, oveľa väčší damage mohol mať práve aj ten Lyon a hlavne bolo by to pomohlo úplne celej tejto situácii. Soyuz si ten flooding neopravuje, pretože mám taký dojem, že Soyuz podľa jeho HPček už nebude mať až tak veľa možných oprav. Hlavne Soyuz ich má obmedzené. Práve to opravil. Čož je také... Na začiatku to nechá proste plynúť niekoľko sekúnd, potom to opraví. Neviem teda, či si opravoval vyradenie diela alebo nejakú blbosť. Každopádne to, čo urobil, samozrejme ho bude stať kejhák a krga, HPčka a všetko. Takže Kraken vypušten, natrefaných úplne perfektných 13 torped, dokonca úplne úžasné RNG 7 flooding-ov, akože to treba povedať, že to je pecka. V tejto chvíli bohužiaľ, to čo si aktuálne všimnete je to, že s Goodom je v kepe Fletcher. Ten kep, kde je Good, sa berie a Good vidí proste bitevku, ktorá mu odchádza preč. A do tejto chvíle by som povedal, že na to mierenie ten Good zahral dobre. V tejto chvíli ale musím Goodovi fakt vytknúť, že mal minútu 56 dokonca. Áno, ten Friedrich uteká. Ty máš torpedo na 12 km. Pre teba není aktuálne rentabilné naháňať Friedricha, pre teba je rentabilné zabiť toho Fletchera. On absolútne sa nezaujímalo to, kde ten Fletcher je v tejto chvíli. Nevidí ho. Neviem, prečo to nevníma, že Fletcher je v tom kepe rovno vedľa neho. Fletcher zjavne nespotol a keďže Good na tom monitore vidíte, že nemá označené, že zameraný, takže ani ten Fletcher nemá RPF-ko. Jeden o druhom netušia. Ja osobne by som samozrejme išiel po Fletcherovi, pretože keď zabiješ Fletchera, tak ti ostáva už len bitevka a bitevku sa budeš snažiť aspoň ustrelať nakoniec tými delami, pretože dočiahol by si minimálne tými delami možnosť dostrelom. Máš tam 11-1, tak bolo by to možno reálnejšie. Každopádne Fletcher za tebou, už aj keby si teraz vytorpil tú bitevku, máš minútu na to, tá bitevka má samozrejme hydro a ešte k tomu odchádza od teba. V tejto chvíli toto naháňanie Friedricha nebol najšťastnejší nápad. Na druhej strane ako ospravedlnenie musí slúžiť to, že vzhľadom na počet bodov, ktorý je hore, ktorý vidíte v strednej obrazovke, na strede obrazovky, a vzhľadom na to, že fakt je tam Fletcher, ktorý
ktorý v podstate od Gooda odchádzal, keď sa naposledy stretli niekde na tom začiatku, niekde na tom F7, tak ten Fletcher nebol veľmi dobuchaný a dohitovaný, takže hlavne Fletcher ho ustrelal na dela. 100%. Oni sú možno akože by podobnú majú štruktúru tých diel, že tam 5 jednotkových veží, ale ten Fletcher má určite rýchlejší reload. To znamená, Fletcher by na tie diela určite vyhral a plus je tam samozrejme ešte Fletcherová bitevka, ktorá stačí, aby tam fakt dala 1-2 warpeny do Gooda a Good by to nevydržal. Každopádne práve kvôli tomuto by som si práve že riskol ten fight s tým Fletcherom, pretože vidí, že tá bitevka je zjavne úplne bez hlubu, bez všetkého a uteká úplne aká má pilena, aby vyhrali. A bohužiaľ toto naháňanie neprineslo nič navyše. Čože teda škoda, osobne by som si radšej pozrel ten ešte záverečný fight s Fletcherom. Mohlo to byť zaujímavé, plus mal torpeda. Každopádne celkový ten výkon, ono aj keď sa to možno zdá také, povedzme také kostrbaté, celkový výkon zo Z44 155 a Kraken je fakt výborný. Dokonca vám musím prezradiť, že tento výkon je top 20 damage výkon v Európe, aktuálne podľa štatistik. 155 tisíc je aktuálne 20. najväčší damage zo Z44 v EU na európskom serveri, takže z tohto uhla to hodnotím hodne dobre. Je to hovorím, škoda bola pri tých veciach, ktoré sa tam neudiali, alebo udiať sa mohli inak. Soyuz vidíš 53 Georgia, 33 druhá, 29 run, hej, ten run bol super, tam bolo vidno niekde Fletcher, tam to bohužiaľ neskrinol. Výkon po bitke 1300 expov je dobré, ako je dobré, bola to čisto devinová bitka, na to, že enemák, prvý enemák práve z Kingsu mal 1600, tak keď si dobre, že ten Goodov výkon po prehre, bol v podstate 1336, to znamená v prípade výhry by mal viac ako prvá Georgia, tak samozrejme v tomto prípade fakt Goodov výkon hodnotím veľmi, veľmi kladne, pretože zarobené kredity vďaka tomu, že je to premiová loď, zarobené nejaké XP na kapitána. Hovorím, ten celkový výkon je proste, ten celkový výkon a to celkové skore je dobré. Ešte raz opakujem, je to fakt aktuálne v tejto chvíli je to top 20 damage zo Z44 v Európe. Takže z tohto je to super. Každopádne musím verejne vytknúť aj zoomovanie cez kolečko a práve to, že nevidel toho Fletchera na konci. Tam už nemal, ale zase hovorím, na druhú stranu musím povedať, že keby sa aj bol stretol s tým Fletcherom, s najväčšou pravdepodobnosťou by zomrel, pretože ich boli aj tak dva na jedného. Tam by v podstate, vzhľadom na to, že ten Frederick utekal úplne dopreč, keby ešte zabil napríklad aj Fletchera, asi by mu to v tom skore v žiadnom prípade nepomohlo a asi by aj tak na tie body prehrali, keďže Fletcher a Georgia držali chvíľu ich cap. Takže asi by na tie body boli nakoniec prehrali, každopádne mohol mať prípadný 6. kill a prípadne zomrieť hrdinskou smrťou vo fajte, snad na budúce. Ja mu chcem ale poďakovať teda za toto videjko, pretože ja veľmi rád vám poviem, nakomentujem z môjho pohľadu čokoľvek, viete sami, že sa nechávam nakladať na tom streame hodne, keď to samozrejme pokašľam a nezahrám úplne najšťastnejšie, alebo takto, keď to zahrám na bleka, nechám toto vyjadrenie v tejto chvíli. Keď to zahrám tak sám na seba, že si poviem, že som hrdina bitvy a Rambo a idem dopredu s čímkoľvek a nezaujímam ma okolie, tak to je vidno, že ja teda fakt niekedy tam dokážem porobiť také veci, za ktoré sa človek fakt chytí za hlavu, ale každopádne, pokiaľ chcete hocikde vidieť replay, chcete tam mať nejaký normálny komentár, taký ten môj normálny, ako aby ste možno, keď ste robili chybu, tak vám to niekde poviem, ale aj ten výkon ocením, že to, čo robíte dobre, fakt robíte dobre. Musím teda povedať, že Good malo úplne super to vytrpil. Akože 13 torpeda, 5 kg hovorí samé o sebe. Je pravda, že lode mu plávali rovno, že veľmi to netočili a že nemal s tým ako nejaké extra robotu, ale každopádne vzhľadom na to, že to opakujem tretíkrát top 20 výkon EU, aktuálne táto hra, tak si zaslúži určite pozitívny komentár. Dobre, Gudík dostal svoje naložené, čo potreboval, on si to zapamätá. Je mu strašne moc krásne, ďakujem teda za posledný replay a tak toto bude uverejnené, snáď ma nezabije za ten úplný komentár. Takýto triezvy. Vám ďakujem za pozeranie, v prípade, že vy máte zasa videjko, pošlite to kľudne, máte tam dole kontakt na mňa. blegeska.blegeska@gmail.com, je to tam niekde dole napísané, môžete mi to tam poslať, samozrejme úplne ideálne, keď do popisu uvidíte, že v čom tá hra je dobrá, alebo v čom nebola dobrá. Berem aj zaujímavé hry, aj podobné veci, double killy a podobné veci, také akože také aj tie vtipné momenty, aby tam niečo nastalo. Keď máte kľudne čokoľvek, keď sa chcete nechať takto verejne okomentovať a hovoriť odo mňa, aby som ja nebol jediný ten zlý a černý. A takto, a všetko, no. Tak nič, my sa vidíme vo videách, sa počujeme, vidíme sa na streame. Samozrejme, aktuálne sa tešíme na Silvestra, na ten môj drunk
drunk stream po 5 minútach, čo odpadnem ožratý jak prasa a nebudem vidieť ani na monitor. Stratos do toho na mňa šialenú súťaž vymyslel, zameranú práve na do dlho malého Haleška, že budeme mu dávať dublony, tak to bude strašná prdel. A hlavne ja teda s alkoholom v krvi toto, ja si ešte musím vybaviť nejakú to fľašku normálnu, lebo fakt absint, jak ja nepijem a chlastať absint, to nebude úplne najlepšie. Myslím, že to by som nevydržal dlho. Dobre, nič, hotové, už som zase rozkecal. Majte sa pekne, nik, že ste pozerali. Na streame sa počujeme a vidíme. Pa, pa.